Také malé jubileum oslávil Krajský medový festival v Žarnovici. Už 5 rokov je organizovaný práve na tomto mieste. No, to je to problematické. My by sme radi už volade sa prešli ako hostia pozrieť, aby sme neboli vždy zaťažení touto organizáciou. Ale na druhej strane nás to zase potešuje, keď to skončí, že predsa tí včelári aj z nášho regiónu sa akosi dostanú do povedomia tým občanom aj mesta Žarnovice, aj v okolitých dedinách. A to je určité potešenie, určitá odmena aj pre toho včelára. Takže robíme to radi a veríme, že aj do budúca nám počasie hlavne bude prospievať. A počasie teda včelárom v sobotu prialo, no napriek vysokým teplotám mestské trhovisko bolo stále plné. Na spríjemnenie dňa už tradične vyhrávala hodrušanka a prítomní včelári ponúkali plody svojej práce, respektíve práce svojich včelstiev. Každý rok sa rok čo rok vylepšuje a aj po tej organizačnej, usporiadateľskej stránke aj čo do toho významu, pretože vidím, že sa tu zúčastňuje ho čoraz viac obyvateľstva z celého regiónu. Čo sa týka tých vystavovaných vzoriek medov, medovín a ďalších včelých produktov a výrobkov z nich, tak v tomto roku myslím si, že má stúpajúcu tendenciu. Rok od roka takisto je tu čoraz viac týchto vzoriek a tým pádom predpokladám, že aj viac včelárov, ktorí sa do tohto podujatia, jeho propagácie a propagácie včelých produktov a slovenského včelárstva zapájajú. Miestny včelársky región zahŕňa 126 včelárov a 1116 včelstiev. No v sobotu na festival prišiel len zlomok z nich. Tí, ktorí prišli, ponúkali nespočetné množstvo produktov z medu, peľu či vosku. No včelárov na druhej strane trápi dotačná politika, ktorú schválila v minulom roku táto vláda a podľa tohto nového zákona už nemôžu žiadať o dotačné peniaze z Európskej únie. Ale aj prestarlá včelárska základňa a teda nezáujem mladých o toto chovateľstvo. My sme boli dosť vekovo vyššia trieda, čiže vlastne už viac menej dôchodcovia aj sme dosť veľa. Ale už sa nám začínajú trošku aj mladí hlásiť a je vítané to, že teraz, keď sa mladý včelár chce stať včelárom, musí získať včelárske minimum, čiže musí prejsť určitým školením a niektorí sa radi aj tam prihlásia obstarávajú si včely. Medový festival v Žarnovici mal tento rok trošku zhustenejší program ako po minulé roky, hlavne kvôli konaniu plochej dráhy po obeňajších hodinách. No návštevníci ani tento rok neprišli o tradičné hlasovanie o najlepší med, medovník či medovinu. Samozrejme, okrem včelárskeho víťaza za najlepší produkt, boli odmenení aj niektorí návštevníci, pretože anketové lístky boli zároveň aj tombolovými lístkami.